Vážená akademická obec, vážené dámy, vážení páni. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas a že sme sa tu mohli dneska takto stretnúť, aby som sa možno trošku na úvod predstavila. Moje meno je Petra Hajšová, vyštudovala som právo na právnickej fakulte a následne som pôsobila v advokátskej kancelárii, kde okrem iného som riešila aj problémy alebo majetkovo-právne, obchodnoprávne veci klientov. Čo sa týkalo od vypracovania rôznych zmluv, darovacie zmluvy, kúpno-predajné zmluvy, nájomné zmluvy a ďalšie právne odvetvia. Zároveň som pôsobila, alebo bola som zvolená v meste Prievidza za mestskú poslankyňu a v rámci tohto môjho volebného obdobia som bola členkou finančnej a majetkovej komisii pri zastupiteľstve, kde sme riešili rôzne majetkové veci týkajúce sa mesta, odpredaj mestského pozemku, rôzne kúpy, nehnuteľné zmluvy o prenajme nehnuteľnosti, čo sa týka rôznych osobitných zreteľov, a v rámci tohto pôsobenia som rovnako aj pôsobila v radách školy, kde bol radách základných škôl a materských škôl, kde bol zriaďovateľom mesto Prievidza. Svoju pôsobnosť som mala aj v Národnej rade Slovenskej republiky, kde som bola zvolená za poslankyňu Národnej rady, a v rámci tohto obdobia som pôsobila v ústavnoprávnom výbore. Ide o výbor, cez ktorý prechádzajú všetky návrhy zákonov, či už ide o vládne návrhy zákonov alebo poslanecké, a v rámci tohto výboru posudzujeme jednak obsah návrhov zákonov, ale aj tú legislatívnu stránku a spolu s odborom legislatívy a aproximácie práva v prípade, ak ide o nezrovnalosti s inými právnymi predpismi, tak sme to dávali a zosúladovali. V tomto smere som dosť často spolupracovala aj s pánom rektorom, ktorý bol, alebo teda ešte aj je v súčasnosti členom školského výboru, a takýmto spôsobom sme mali vzájomnú spoluprácu. Zároveň som bola v rámci Národnej rady aj členkou mandátového a imunitného výboru, dokonca jej podpredsedničkou, kde sme mali na starosti majetkové priznania verejných funkcionárov a riešili sme tam prípadné aj rôzne porušenia, respektíve delikty poslancov. A zároveň aj teda stratu a nadobudnutie mandátu poslanca. V súčasnosti som poslankyňou Trenčianskeho samosprávneho kraja, kde pôsobím jednak v komisii školstva a jednak v komisii zdravotníctva a sociálnych vecí, čiže tam riešime, čo sa týka problematiky škôl, zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, a taktiež pôsobím v radách školy v našej zriaďovateľskej pôsobnosti. Čo sa týka ešte súčasnosti, momentálne pracujem ako vedúca odboru personálno-právneho oddelenia a marketingu v Voľníckej nemocnici Prievidza, čiže tu mám na starosti tým, že som prišla do tejto funkcie a náš dlhoročný právnik Voľníckej nemocnice náhle zostal na PN dlhodobo, čiže tu som húpla do danej problematiky a musela som prevziať zodpovednosť za celý chod tejto nemocnice, čo sa týka zmluvných vzťahov a všetkých vecí. A ako určite viete, zdravotníctvo má tiež svoje špecifika, rovnako ako školstvo, čiže nejedná sa tu len o rôzne zmluvy o dielo v rámci výsledku verejného obstarávania, ale aj rôzne dodávateľsko-odberateľské zmluvy, darovacie zmluvy, zmluvy o výpožičkách a ďalšie také špecifické ako klinické skúšanie a podobne. Chcela by som povedať, že žijem v Trenčianskom kraji a naozaj mi záleží na všestrannom rozvoji nášho kraja, a mňa naozaj veľmi teší, že Trenčianska univerzita aj napriek tomu, že 25 rokov funguje, sa vždy dostáva na popredné priečky hodnotenia univerzít na Slovensku. Vlastne vytvárate tu naozaj výborné podmienky a vychovali ste študentov, ktorí sa po skončení štúdia uplatnili na rôznych významných pozíciách, rôznych významných spoločnostiach, a to nielen v našom Trenčianskom kraji alebo v regióne Trenčín, a zároveň taktiež vytvárate podmienky pre študentov, aby už vlastne
sa zamestnávali počas tohto štúdia a preto som naozaj veľmi rada, že ste získali 5. miesto v rebríčku hodnotenia najúspešnejších univerzít v rámci Slovenska. Zároveň veľmi si oceňujem, že Trenčianska univerzita nečaká len na finančnú podporu zo strany ministerstva školstva, ale zapájate sa do rôznych projektov a ste naozaj v nich úspešní a získavate rôzne granty. Spolupracujete aj s univerzitami na Slovensku, ale aj mimo Slovenska a získavate taktiež aj sponzorov. A toto by som chcela oceniť, a teda som veľmi rada, že Trenčianska univerzita má špičkové centrum, čo sa týka ten Fan Glass, teraz som ho aj mala možnosť trošku vidieť, ktorá je jedným z 10 centier excelentnosti a v súčasnosti patrí k stredoeurópskej špičke v oblasti výskumu skla a keramiky. Naozaj, veľmi si to oceňujem, že ste sa dali na takýto projekt a boli ste úspešní. Myslím si, že otvorenie takéhoto centra bolo aj akýmsi symbolom alebo takým dobrým znamením vedy na Slovensku, pretože ako som sa ja stretávala aj v rámci môjho pôsobenia v Národnej rade, ono je taký názor, že veda a výskum sú u nás ako keby taká popoluška, čo sa týka infraštruktúry, ľudí a financií a tak ďalej, ale vlastne vy ste ukázali pravý opak, že keď človek chce, tak sa dá. A vlastne týmto ste aj našu univerzitu dali do mapy vedy na svete a vlastne, ktoré nám zabezpečujú, aby k nám ľudia prichádzali aj zo zahraničia, vzdelaní ľudia a tvorili hodnoty pre mesto Trenčín, pre náš kraj, ale aj v rámci spoločnosti, ktoré sú veľmi dôležité. Zároveň ako poslankyňa Trenčianskeho samosprávneho kraja veľmi oceňujem úzkú spoluprácu Trenčianskej univerzity a Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorú vidíme aj napríklad na projekte EduTech, ktorý je ktorý vlastne spája a je zameraný na prípravu vzdelaných ľudí, čo sa týka výskumu vedy, ale aj uplatnenia na trhu práce. A si myslím, že prepojenie stredoškolského a vysokoškolského vzdelania má veľký význam, čo sa týka prípravy študentov na trh. A ešte keď spolupracujete s ďalšími významnými spoločnosťami, ako je Matador Púchov alebo sklárne Lednické Rovné a tak ďalej, tak si myslím, že to prinesie svoje ovocie. A ja osobne som sa tiež už stretla spoluprácou s vašou univerzitou, pretože ako som spomínala, v rámci nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach vlastne posudzujem zmluvy, hodnotím zmluvy z právneho hľadiska a vlastne schvaľujem obsah tých zmluv predtým, ako pôjdu na podpis k riaditeľovi a vlastne som rada, že môžeme spolupracovať s fakultou zdravotníctva, kde vlastne vaši študenti prichádzajú k nám do nemocnice a nie len vlastne tie odborné vedomosti, ale vlastne získavajú u nás aj praktické zručnosti a budem rada, že ak po štúdium na vašej fakulte prídu k nám pracovať. Ďakujem zatiaľ veľmi pekne za slovo. Ďakujem krásne pani doktorke. No a teraz sme pristúpili k ďalšej, samozrejme nasledovnej časti, ktorou je diskusia alebo priestor pre otázky z auditória. Kto by sa chcel pani doktorky niečo spýtať alebo konfrontovať nejaké svoje myšlenky. Ak by teda nikto nič nemal, ja by som tým, že teraz som síce v pozícii predsedu akademického senátu, ale v normálnom akademickom živote patrím k fakulte zdravotníctva. Chcem sa teda spýtať, či naozaj je spokojnosť s našimi študentmi v tej nemocnici? Pozrite sa, ja spracovávam zmluvy a vlastne, ktoré následne žiadosti podpisuje námestnička pre ošetrovateľstvo a tak ďalej. A zastávam na to, že pokiaľ sú nimi sťažnosti, tak všetko funguje v najlepšom poriadku. Lebo len vtedy zistujeme, že keď prichádzajú sťažnosti, takže niečo nefunguje, ale myslím si, že tá spolupráca je na vysokej úrovni. Ďakujem krásne. Nejaké iné otázky? Pán
som si dovolil konštatovať, že s potešením vidím, že pani doktorka má veľké odborný a ľudský potenciál na to, aby, ak všetko pôjde v poriadku, sme mali česť s ňou spolupracovať ako členkou našej správnej rady. Takže si prajeme všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si na nás našli čas a všetkým prajem pekný deň a ostávajte zdraví. Týmto ukončujem vypočutie pani doktorky tejto oficiálnej roviny. Ďakujem pekne. Ďakujem.